Nám zostávajú posledné dve, prvé miesta, prvé a druhé. Že najprv povieme víťazku. Dopriala by som výhru určite Juditke. Myslím si, že vyhrá Dianka. Ak by som sa na to pozerala tak z takého emotívneho hľadiska, tak by som výhru určite dopriala Judit. Takže na prvom mieste a víťazkou v týždni s témou Popoluška a ďalších 500 eur na ďalšie nákupy, možno aj nejakých zvrškov ďalších do tohto outfitu, sa stáva... Ideme? Dobre. Dianka! Ja som dnes zostala tak prekvapená, šokovaná, zaskočená. Mohla by som rozprávať ďalšie synonymy, ale nebudem. Dianka bola nádherná, takže si myslím, že si zaslúžila prvé miesto určite. Počkaj, som sa nečakala. Ďakujem. A na druhom mieste sa samozrejme umiestnila Judita. Ešte by išla tlieskať. To som absolútne nečakala. To bola také, že fúha. Vôbec. Absolútne som na to nemyslela, že môžem byť druhá. Ja by som možno iba chcela povedať toľko, že ja si veľmi vážim, že ste mi dopriali prvé miesto. Bože, lomcujú mnou emócie, ale neprišla som sem so zámerom vyhrať. Prišla som sa sem zabaviť, spoznať nových ľudí, nadobudnúť nejaké nové zážitky. A ja by som moju výhru chcela venovať Juditke, pretože mali sme možnosť sa veľa rozprávať. Mala som možnosť spoznať ťa ako človeka, ako maminu a viem, že peniaze by si využila určite zmysluplnejšie ako ja, takže verím, že odo mňa príjmeš týchto 500 eur a pomôžu ti viac ako mne. Ďakujem veľmi pekne. Slzy v očiach plus roztrasené číslice. Víťazkou rozprávkového týždňa, hoci len o jeden bod, sa stala Diana, ktorá má pre vás ešte pár slov. A zdravíme Maxa. Sme sa s Judit rozprávali v priebehu uplynulých dní, tak mi hovorila, že má taký sen opäť bývať so svojím synom. A ja verím, že či už pôjdu za tých 500 eur na nejaký výlet, alebo si odloží tie peniaze na bývanie, tak ich bude používať, alebo ich použije na to najlepšie. Ja viem, že to nie je veľa, ale môže to byť pre ňu fantastický štart do niečoho nového. Z celého srdca sa chcem poďakovať Dianke. Ja som to vôbec nečakala. To je pre mňa taká vec, že ešte v živote sa mi takáto vec nestala.